keď hovoríš o tých predstaviteľoch Európskej únie a v Europarlamente. Videl som jedno video, neviem, že či ste ho zachytili aj vy na Facebooku som ho tuším videl, kde sa hádali poslanci v Europarlamente, kde predsednička zakázala používanie takých malých štátnych vlajok, poznávacích znakov, že za ktorých štát ty si vlastne ako si. A ona povedala, že dajte si preč tie reklamné banery. To normálne povedala. Potom tam bol nejaký zástupca a hovoril, tak tu na Wikipédii sa píše, že štátny znak je v podstate reklamný baner. No choďte mi niekam. Ja keď som to videl, si hovorím, ako tu Európska únia, ani parlament, to je také panoptikum, že kde ti predsedníctvo normálne povie, tak ja zastupujem štát, nejakých občanov, ktorí ma tam zvolili. Hej, a štátny symbol, mám tam štátny symbol, inak čo sa mimochodom stalo presne, keď posledný deň boli zástupci v Europarlamente z Anglicka, z Veľkej Británie, tak oni tam mávali vlajkami. Takisto ich vyhodili. Teraz, čo som videl, taká malá vlajka, že to na stôl taký, že je to štátny symbol. Dajte preč ten reklamný banner. Ako do prčíc, akože to fakt sa tu ideme správať, ako sa hovorí o tom takzvanom, ty si to, Palino, vravel, že super štát. To ako vážne, tu ideme normálne potláčať. Ako, niečo sa deje. Čo sme blázni? To je Salamová metóda. A o tomto, no pardon, ešte, a ty o tomto jednoducho nepočuť. Ty zasa musíš, lebo zasadnutie Europarlamentu je normálne verejné, dá sa normálne pozerať na videokonferencii. Pre mňa je úžasné, že si dáva niekto tú námahu, pozrie si, alebo nahráva tie rokovania a potom vystrihuje presne, že čo sa tam deje za bordel. Hej, že... Ale toto ma fakt dostalo, že ako štátny poznávací znak danej krajiny, ktorú ten poslanec zastupuje v Europarlamente, že to je v podstate reklamný baner a to tam podľa nejakých stanov nemá čo robiť. A to čo sme blázni? Kto to zakázal? Predsednička. A mala tam tú meno si nespomeniem. To video normálne je, ako ja som ho videl 2 dní dozadu a mne normálne sa mi zdvihol tak tlak, že si hovorím, ako do keľu, keď sa toto deje, a to je to banalita to je, ale dosť významná, však ako Taliani tam kričali na one, Taliani, myslím, že tam boli aj z Grécka, Poliaci tam pindali na to, že to je akože, čo one, ale aj západné krajiny. Ako... Ale opäť je to len skladačka do tej mozaiky a vrátim sa k nešťastníkovi Pellegrinimu. On nevie, čo je Slovenská republika ako prezident Slovenskej republiky. Hej. To je presne, to je to isté, len na slovenské pomery. Toto, čo ste spomínali s tými vlajkami v Európskom parlamente. Áno, tak mu poviem, kde máš ten reklamný banner, kde ho máš na aute, ty, akože ona čo, ako... Chápeme sa, však zastupujem Slovenskú republiku, tak mám poznávací znak na aute, mám ho, ja neviem kde. Áno, je síce krásne, že keď on robí vyhlásenie do televízie, tak tam má vlajky, to je síce pekné, ale to presne, to inak korešponduje to vlastne s tým posluchačom, čo písal k nám do štúdia, že v niektorých štátoch si naozaj tú svoju národnosť, ten svoj štát považujú a ono však za konec koncov národnú identitu, ale konec koncov však aj u nás za oných čias len to bolo, lebo je to Rusi a neviem čo, tak sa to dalo preč. My sme mávali tiež vlajka, keď viala normálne aj z domu, však kedy si sa robili, normálne ste mali dom a robili sa na vlajky. Ja viem, že to zasa bolo na 1. mája skôr určené, hej, ale... Pamätám, áno. Ale jednoducho, ale bolo to, hej. A nebolo to iba na 1. mája. Tam, kto chcel, tak si to tam dal. Ale to je presne, ako povedal kolega Sloda, to je Salamová metóda, krok za krokom, vytvoriť z Európskej únie jeden unitárny štát. A ja som to už tiež v médiách konštatoval, aj tu sa mi zdá, že som to povedal minule, že tá Európska únia, to hlavné, na čom nás nachytávali, bolo to, že aj my, malí Slováci, budeme mať právo veta. Budeme môcť vetovať Nemcov, Talianov. Lebo sme rovnocenní partneri. A blá, blá, blá. A čo z toho zostalo? Dnes opäť liberálne médiá robia propagandu, prečo nie je dobre mať veto, prečo je dôležité hlasovať kvalifikovanou väčšinou, aby takí podľa nich v úvodzovkách blázni ako Orbán a Fico nemohli blokovať väčšinu. Kde sú tie sľuby, čo nám sľubovali, že ako sa bude mať úžasne budeme my, malí Slováci, môcť blokovať veľkých Nemcov a Talianov v rozhodovaní EÚ. To všetko sa odbúrava, lebo Putin, lebo neviem čo, lebo Orbán. A
tá tendencia je úplne jasná. Z národných štátov alebo z členských štátov EÚ sa stanú len regióny. Len regióny Európskej únie. To bude na región, tak ako je Korutánsko, ako je Bavorsko, ako je Žilinský kraj. Toto bude z tých štátov, ak sa nič nestane. A preto hovorím jednoznačne za slovenské hnutie obrody. Poďme z tohto spolku čím skôr a čo najďalej. Tak.